Čaute všetci, v ďalšom novom videjku máme tu sobotu, víkendík. Čo sa ide robiť dnes na tejto dodávke? Konečne sa nám podarilo povoliť túto stredovú maticu. Minulý pokus, tuším, pred dvoma týždňami bol neúspešný. A ešte sa ide robiť toto. Musím dať dole prednú masku a vystriekať chladiče, pretože prehrial sa motor. V tých horúčavách v kopci všetko toto je zadrbané od chladiacej zmesi. To sa musí spraviť dnes. Kávičku máme už hotovú. Tak ideme na to. Prednú masku máme dole a ide sa teraz odmontovávať tento celý plast. Tu je vrah troška viac tých skrutiek. Tu sú z boku 3. Tu nás sú 3 a ešte potom tu nás zo spodu. No, ďalšie plasty máme povolené. Poviem vám, tu je toľko skrutiek. Akurát tuto jedna tá mi nešla. A budem to musieť nechať takto, aby som ju neutrhol. No v podstate zas ani to veľmi nebude prekážať. A teraz je postup taký, že ide sa dávať dole toto, aby sme sa dostali vlastne ku tým chladičom. No, nechcel som to utrhnúť a ono to vypadlo samo. To je táto skrutka. Táto nešla povoliť. A nakoniec sa ten plast nejako podal a uletel dole. A nevadí. No, mám už povolené aj... Mám už povolené aj túto hornú rampu. Všetko je to uvoľnené. Prístup je k tým chladičom a pozrite sa, aké to je zadrbané všetko od tých mušiek.
Toto musíme vyčistiť. Zás máme rozobraté polovicu auta. Ďavý tlmič von. Už to máme rozobraté takto. Z náboja je vybitý. Všetko máme takto rozházané. Vytiekol. No, musíme dávať nový. Nedávno bol menený, no ale čo už. Tu máme ďalší. Tento ideme meniť. Sa nám podarilo aj oddeliť tlmič pružiny. Toto máme starý. Takto je vytečený. A toto máme už nový. Ideme montovať. To už máme zmontované, polovoz je vo vnútri, náboj na svojom mieste, spodný čep už máme tiež na mieste a ideme dať ešte tyčku riadenia a ABS-kový kábel, potom ešte brzdový strmeň, takisto sa musí upevniť kotúč a pomaličky to bude hotové. Kanáma, kanáma ku nám prišla. Pozrite tu ľudia. Jaká to mašina. Oj. Jaký čistý. Bo ináč ten náš Maťo, on furt zadrbaný na nej chodí. No dneska asi bol na umývarke. Koleso už je na svojom mieste. Tlmič tiež. Ešte musím skompletizovať tu na toto. Ten úložný priestor horného uloženia. A s tlmičom by to bolo všetko. Auto pripravené na ulici. Ideme nastriekať chémiu. Takúto. To je špeciálne na takéto špinavé veci. Táto chémia.
Poriadne nastriekam, nechám to trošku pôsobiť a potom to zvápnu všetko. Vyčistíme. Dobre, natiahnem vápku. Ja ju mám už pripravenú tu na. Tak. Už finišujeme. Milan 2-3. Posledné 3 skrutky a máme hotové. Pozrite sa, aký sme špinaví. Fuj. Tak, ešte jedna. A hotovo. OK. Sa nepovedalo, že stále len pracujem, tak dnes, to je z nedeľa, som sa vybral trošku za svojím jedným dobrým kámošom, som momentálne na ceste. Ono to zase není až taká úplne súkromno relaxačná cesta, pretože trošku toho pracovného nádychu tam je. Idem k nemu pre nejaký tovar, ale účel cesty je aj ten, že ideme trošku pokecať čo ako a vlastne aj oddychnúť si. Tak čaká na mňa, už som s ním volal. Tiež je v robote, chlap má dosť veľa práce, tak sa máme stretnúť u neho v garáži a uvidíme čo ako. No my prichádzame do cieľa. Kde to odstavím, skúsim sem do dvora dať. Uj, tu je aut. Uvidíme, no keď budeme zavádzať, tak dáme preč. Dobre, sme tu. No kúkajte, ako krásnu Audinu tu Mišo robí. Už finišuje, už vlastne aj dokončil. Sa to leštilo. Robila sa tu keramika. Paráda, paráda. Mišo, to je koľkátka? Audi A6? Šestka. Šestka, Audi A6. No, dobre, videli sme. Mišo ešte otvoril interiér, tak to vyzerá v tejto Audinke. Dozadu. Všetko čierne, farba čierna, lišty čierne, automat, no, pekná je.
aby sa nám nesnelo za prácou, tak trošku pracujeme. Takto nám vyzerá motorový priestor. Krásne čistúčky, vyleštený. Nádhera. Tak sme sa troška pohrali s interiérom. Sme robili kompletné čistenie interiéru tejto krásnej Audinky. Čistila sa podlaha, sedačky, palubná doska. Čistili sa kompletne dvere. Takisto vzadu sedačky, podlaha. Potom sa robil ešte batožinový priestor, všetko čistúčke. A to je to z druhej strany. Nádhera, čisté, navoňané. No a večer ešte Mišo bude ťahať keramiku na túto Audinku. Má to už pripravené, vyleštené. A bude sa tam dávať keramika od tejto značky Fireball. Túto značku používam aj ja, veľmi dobrá. No a všetko sme to robili v detailingovom štúdiu mojho kamoša Miša. Eco Cleaning. Ekologické teplovanie a čistenie parov. A my už ideme trošku ku Mišovi na kávu a osviežiť sa nejakou vodičkou, pretože v tej garáži je neskutočne teplo a po tej práci sme sa troška aj spotili, tak ideme si niečo dať. Hľadám tieň, ale pravdepodobne tieňa nebude nikde. A tuto mám jedno voľné miesto. Tam niekde. Miš ukazuje, že tam je voľné. Parkneme tu. My sme od Miša trošku prišli na domašu. Len ešte musíme niekde nájsť miesto na zaparkovanie. Je tu toho aj dosť veľa. A ja to dám asi tu na tejto Octavii. Ideme trošku posedieť vonku na terasku, dať si niečo. Ideme trošku aj k vode pozrieť. Je tu taký neskutočný kľud. Ticho. Pohoda.
Skúsime, či už je vodička teplá, lebo som videl, keď sme sem prichádzali, že ľudia sa už aj kúpu. No, príjemná vodička je. Celkom. Trošku popozeráme a pôjdeme už pomaly domov. Výlet bol pekný, my sme už doma. Trošku aj unavený, už som na svojom mieste, v svojom brlohu, ako sa povie, na gaučovke. A už relaxujem. Tak, keď sa vám videjko z tohto víkendu páčilo, dajte like, prihláste sa na odber a stále môžete písať do komentov, čo sa vám páči, čo nepáči, ak máte nejaké otázky, ktoré viem odpovedať, vysvetliť, kľudne mi to všetko píšte. Tak prajem vám ešte pekný zvyšok večera, majte sa pekne, ahoj.